Na svete sú len dva typy ľudí. Tí, ktorí kávu vypijú tak, ako ju dostanú, a tí, ktorí ju pred pitím zamiešajú. Veľa ľudí na ochutnávkach mi vraví to, že keď kávu začínajú piť, tak tie prvé dúšky sú ako keby bez acidity alebo bez kyslosti, ako to neradi nazývame. A ako sa prepijajú, tak stále nižšie a nižšie, tak úplne dole tá kyslosť je úplne že najvýraznejšia. A prečo to tak je? Je to veľmi jednoduché a naozaj je to pravda, takže vás ukludním, že ste si to iba nevymysleli. A je to naozaj spôsobené tým, ako sa extrahuje espresso, tak ono pozostáva konzistenčne z rôznych látok. Na začiatok sa extrahujú vlastne také konzistenčne hustejšie, sirupovejšie, tmavšie tóny, ktoré sú ako keby takým celkovým ochucovačom toho výsledného espressa. Častokrát sú také ťažšie, kyslejšie, horkejšie. A ako to espresso postupne sa extrahuje, tečie, tak sa zosvetľuje, tá extrakcia je taká vodnatejšia, rečia a vo výsledku tieto druhotné tóny sú skôr také jemné, čokoládové, orieškové a celý ten výsledok vlastne zjemňujú. Vo výsledku vy ako si postupne usrkávate z toho espressa, tak vy si vždy ochutnáte kúsok toho chuťového profilu, toho chuťového stĺpca a nemáte ten celkový zážitok. A preto na odpoveď na tú začiatočnú otázku určite miešať. No a teraz vám ukážem dokonca aj, ako tú kávu miešať. Určite to neodporúčam robiť takto, lebo vy tým miešate teda tie jednotlivé vrstvy na tých úrovniach, na akých sú. Takže nie skôr takto zľava doprava alebo v smere hodinových ručičiek, ale skúste to takto. Hore dole stačí takto 3-4 krát a tak sa vám to vlastne prepojí na celej tej výške toho chuťového stĺpca. Takže ak si kávu zamiešate, budete mať oveľa autentickejšiu chuť. Okrem toho si ju napríklad aj trošku schladíte tou lyžičkou predtým, ako ju budete piť, aby ste sa prípadne nepopálili. No a posledná taká vec ešte, každé espresso má na povrchu tú krému, alebo ako to nesprávne označuje penu. Ono síce je žiaduca, ale má trošku inú chuť ako zvyšok espressa. Tým, že ju zamiešate, tak vy tým vlastne ako keby tú krému aj ochutíte tým espressom a nebude mať takú moc odlišnú chuť. No, a ja si svoju kávu teda určite miešať budem aj naďalej. Dúfam, že to skúsite aj vy a potom mi určite dajte vedieť do komentárov.